Máme tu aj pána zástupcu lesníckej odbornej školy, či ako je to, či spoločná škola. Traja mi tam chodia, neviem, ako sa tá škola volá. No, chlapci už dráždia motorové bíly. Vidíte to? Kto má taký rýchly není, darmo mu povie, choď nachovať kone. Keď si kúpil, tak si chovaj. Vidíte, ale to na to je rýchly. No čo chlapi, môžeme? A ide im to. Ej, smola, toto není možné. A čo je toto? Takto to má vyzerať. A kde máte kľúče? Šikovne! Čo driemete? No takto vy chcete reprezentovať Slovensko? Štiavnickú školu? Do hroma! No vidíte to. A už je dorúban, už môžu ísť na pivo. Toto je snáď zlý sen. Tak bolo dobrý rozbehnutý a takto to skončilo. Chlapci, čo je chlapci? To je málo tréningu. Pán zástupca, čo s tým spravíme? Ja sa im musím... Osobne sa im musím ja venovať, lebo to takto nemôže fungovať. Majster! Čo toto je? Není tréning. Na čo potom? Čak chodia do školy, aj na prax vraj chodia. A čo je toto? No, teraz zástupca vraví, že mesiac už nechodia do školy. Ale ani doma nie sa, tak neviem, kde chodia. Toto je zlý sen, toto. A ja som sa chcel pochváliť, no s čím sa môžem? S čím? So ženou? Ani tu nemám. Joj, ale toto bola smola. Pánko, čím to je? Čím to je, že sa zhodili tie pásiky? Čo? Na súťaži sa nezhodia? Ale nie, chlapci majú trému, tie pilky majú asi trému. To je tým. Dočkaj, tak už choďte spolu naraz. Pokračujte. Keď vám to naraz padlo, tak naraz aj pokračujte. Hej! Hej, Mišo je lepší. Jano môj, 2 dní bez večere. Koniec, prehral si. To není Lamborghini, plyn tiskať, toto. Vidíš to? Do hroma. A ako si veril, že vraj vyhrám. Vidíte to. No ale čo